Začni. Kušetky, ktorý robia stres. Kušetky, ktorý mu diera ich pest. Hrá tento rap. Thank you.
Za šíření tuberkulózy stíhá kroměřížská policie 46-letého muže. Zatmí měsíce. Ne, Vladimíre? Zatmění slunce. Ano, zatmění slunce. Krátka, zase to musím zaonačit sám. Obrovská rána. No tak jsme vyběhli z paní Vere, já jsem se šel pojat z boku a viděl jsem, že jsou vypadaný cihly. No, že spadlo kus baráku. Dobrou noc. 28-ročný muž si v Prievidzi vymáhal lásku od svojej partnerky samopalom. Manifestačné vyhlásenia. Nasledujúci track ide pre Speeda od Speedyho a zo všetkých, ktorí ho poznali. Speedo, toto ide pre teba. Odpočívaj v pokoji. Thank you.
šťastie.
Excuse o skupině zatím zůstávám snom. Nova PD škola na čele s manifestom, protestom proti ľuďom, ktorí vadí, že tu som. S mojím štýlom, mikrofonom a vlastnou predstavou, co sa spoznal s mestom Nitra, zlou stravou, labrakových slov a ostatných chalanov, pre ktorých sa hip-hop stal do životnou potravou, ako prostriedok vyjadrenia názorov, spojením dvoch miest a hip-hopových štýlov, kde sa často spája realita sveta s metaforou, názor na názorom, s jasným obzorom. Dneska sem nejstarej školy a je pôvodom. No a PD škola to je Money Manifest, svetlo nášho sveta a náš vlastný protest. Za nás, aj vás, aj všetkých, čo sme tu, robíme, čo sa dá, pre modrú planetu. SQ All Star, to je ten správny tón, zlá strava, manifest a náš maratón. Thank you.
Prosím, tu požičovňa vzducholodí. Čo? To je halus, choďte do toho, či? Majezo, nápozorem, ale bez je do toho.